Zima sa blíži a tohtoročný Martin vraj môže prísť na bilom koni aj do nížin. V Tatrách sa to už belie. Ľudia vyťahujú zimné bundy, prezliecť však treba aj naše auto. Je ten najvyšší čas, netreba zbytočne riskovať, pretože sa to nemusí vyplatiť a kvôli ušetreniu pár korún si môžeme spôsobiť dosť veľké škody. Na Slovensku sú zimné pneumatiky povinné v období medzi 15. novembrom a 31. marcom v prípade súvislej snehovej alebo ľadovej pokrývky. Pneumatiky si môžete vymeniť aj doma, no nie každý je zručný automechanik. A aj tí garážoví nie sú podľa odborníkov vždy tou najlepšou voľbou. Návštevou certifikovaného servisu určite nič nepokazíte. Tieto prevádzky investujú do zariadenia, do certifikácií a do rôznych vecí tak, aby spoľahlivo tomu zákazníkovi to auto opravili. Neriskuje, že sa mu niečo proste poškodí na tom aute. Zmes zimných pneumatík a ich vzor sú diametrálne odlišné od tých letných. V porovnaní s letnými sú mäkšie a teda aj lepšie držia na vozovke. Len pre porovnanie klasická letná guma má po zasneženej ceste pri rýchlosti 50 km za hodinu brzdnú dráhu až 48 metrov. Zimná pneumatika za rovnakých podmienok dokáže zastaviť už na dráhe dlhej 24 metrov. Dôležité je však aj nastavenie geometrie. Je rozhľadaná geometria. Bežný šofér to zistí ľahko, buď pustí volant a auto ťahá do niektorej strany, respektíve je nestabilné na ceste, alebo to vidí na pneumatikách, že sú zle zjazdené. A ako je to s prezúvaním u susedov? V Česku rovnako ako v Rakúsku musíte zimné pneu mať od 1. novembra na cestách označených dopravnou značkou Zimná výbava. Maďari a Poliaci to nechávajú na zváženie vodičov. Rovnako na Ukrajine. Cesty tam však majú poväčšine ďaleko od tých slovenských.